Skalnatá dolina. Skalnatá dolina je malá dolina dlhá 1,2 km, ohraničená po ľavej strane Lomnickým hrebeňom s Lomnickým sedlom. Do Lomnického sedla vedie sedačková lanovka, ktorou sa lyžiari dostanú do najvyššie položeného lyžiarskeho strediska na Slovensku s nadmorskou výškou 2189 metrov. Nad Lomnickým sedlom sa vypína druhý najvyšší štít Vysokých Tatier, Lomnický štít s nadmorskou výškou 2632 metrov. Dá sa naň vyviesť vysutou lanovkou zo skalnatého plesa a je tam možnosť občerstvenia a ubytovania. Nachádza sa tam aj jedno z 3 observatórií na svete, v ktorom pozorujú slnečnú koronu, a meteorologická stanica Slovenského hydrometeorologického ústavu. Prechádzame okolo skalnatej chaty v nadmorskej výške 1751 metrov a prichádzame na skalnaté pleso. Cesta zo štartu na skalnaté pleso trvá okolo 40 až 50 minút. Všetky prístupové trasy nad pásmom lesa sú v lavinóznom teréne. Z Tatranskej Lomnice je možnosť vyviesť sa kabínkovou lanovkou na skalnaté pleso. Po výstupe z lesa sa po ľavej strane tiahne Lomnický hrebeň, kde v jeho južných zrázoch ležia prvé zlyžované trasy Tumov a Škaredý žľab, ktoré končia na Tatranskej magistrále. Pohľad na najvyššie položené lyžiarske stredisko na Slovensku. Lomnické sedlo. Pravá časť Lomnického sedla je upravovaná denne počas zimnej sezóny, ktorá trvá väčšinou až do mája. Ľavá časť, nazývaná francúzska mulda, sa neupravuje a je využívaná na lyžovanie vo voľnom teréne. Nie je označená ako oficiálna trasa a každý lyžiar tam vstupuje na vlastné nebezpečenstvo. Zjazdovka Lomnické sedlo je označená čiernou farbou. Ťažká obtiažnosť v medzinárodnej tabuľke. Lomnické sedlo sa upravuje prevažne v nočných hodinách. Trasa číslo 3. Stredne ťažká. Mierne exponovaná, so sklonom 40 až 45 stupňov. V hornej časti 50 stupňov. Lomnický štít. Trasa číslo 3. Prevýšenie z Lomnického sedla asi 400 metrov. Výstup je náročnejší a vedie popod Lomnický hrebeň. Horný úsek vytvára najstrmšiu časť výstupu, aj zostupu s viacerými skalnými prahmi.
Pohľad z Lomnického hrebeňa na trasy Kežmarského a Huncovského štítu. Trasa číslo 6. Veľmi ťažká, veľmi exponovaná, so sklonom do 55 stupňov a prevýšením 800 metrov. Reportáž o tejto trase nájdete ako videobonus pod názvom Kežmarský štít – Tatarkova cesta. Huncovské sedlo. Trasa číslo 8. Výstup z Lievikového kotla s prevýšením 300 metrov. Žľab z Huncovského sedla ponúka plynulú lyžovačku popri západných stenách Huncovského štítu s nádhernými pohľadmi na Skalnatú dolinu a Lomnické sedlo s Lomnickým hrebeňom. Huncovský štít, trasa číslo 12. Trasa výstupu vedie od Skalnatého plesa južným rebrom až na vrchol, vyhýbajúca lavinovým poliam. Lavínová sonda. Lavínovú sondu robíme pomocou lavínovej lopatky vždy, keď sme si nie istí stabilitou svahu. Pri pohľade do západnej steny Kežmarského štítu si vždycky pripomeniem zlyžovanie cesty, ktorú už predtým v 88. zlyžoval Vlado Tatarka, kamarát, veľmi dobrý. Volali sme ho tiež Gypsy, mali sme pred ním veľký rešpekt a veľmi sme si ho považovali. Táto cesta v západnej stene Kežmarského štítu patrí k jedným najťažších ciest, ktoré sú vôbec zlyžované vo Vysokých Tatrách. No a bola to vlastne taká výzva zlyžovať to ako po Vladovi hneď ako prvý vlastne.